Poważne bratia a sestry. Slovo Bože píše v prvom liste Petrovom. 2. kapitola, verš 24. On sám na vlastnom tele vyniesol naše hriechy na drevo, aby my sme odumreli hriechom a žili vďaka spravodlivosti. Jeho ranami ste boli uzdravení. A tak teda, môj brat a sestra, keď sa to stalo v ten deň, keď Ježíš Kristus zomrel na kríži, ja verím, že ulice v nebi budú plné bývalých zajatcov, ktorí boli vykúpení, boli im odpustené, sú slobodní. Otroci hriechu sa stali svätými. A to nie je divu, môj brat a sestra, že budeme spievať novú pieseň a nové chvály vykupiteľovi, ktorý bol zabitý. Boli sme otrokmi hriechu, odsúdení k večnému odlúčeniu od Boha. Ježiš, práve on zaplatil cenu, aby nás vykúpil z otroctva. Z otroctva hriechu a naša záchrana od večného súdu. Ježišov výrok na kríži je dokonané. Znamená, že trest za hriechy bol zaplatený celý. Tento výrok je dokonané. V gréckom preklade znamená tetelestai. A toto slovo tetelestai znamená, keď si odlúčený a odsúdený zločinec odpíkal svoj trest a bol prepustený z väzenia, na dvere jeho domu pribili nápis tetelestai, čo bolo znak toho, že jeho dlh už nie je. A preto naozaj, môj brat a sestra, dnes aj ty, na tvojom srdci, na domu tvojho srdca je napísané slovo tetelestai. A dnes to slovo tetelestai vidí celý duchovný svet. Celé nebo a celé peklo vidí to slovo tetelestai. A to znamená, že tvoj hriech bol zmazaný. Že už dnes tvoj hriech neexistuje. Lebo Kristus zakričal celým hlasom: je dokonané, Otče, keď visel na kríži, na Golgote. Tetelestai, tetelestai. Dnes, môj brat a sestra, môžeš kričať ty do celého sveta: tetelestai, čo znamená, že nemáš hriechu, že tvoj hriech bol vzatý krvou nášho Pána a Spasiteľa Ježíša Krista, ktorý skonal pre teba a pre mňa viac ako 2000 rokmi na kríži, na Golgote. Chvál ho celým srdcom a vzývaj ho celou dušou a mysľou. Počúvaj dnes túto chválu. Vou ficar meu tedelto.
Stay.